Pozri sa. Aký prekrásny obraz. Boh večer čo večer maluje. Pripomína mi to jeho nesmiernu lásku ku mne, k tebe. Boh, ktorý všetko stvoril? Veľmi pochybujem, že ma vidí. A že vôbec o mne vie. Boh môže milovať nejakého svätého muža, ale určite nie mňa. Rivka, škoda, že si nebola s nami, keď nás učil. Ježiš, ten učiteľ? Safira. Povedz nám o ňom, Mária Magdalena. Povedz, ako to všetko bolo. No, dobre. Poď dnu. Nuž, musíme začať od začiatku. Ako si ho stretla? Nie. Aby sme pochopili zmysel Ježišovho príbehu, musíme začať na úplnom počiatku, ako o ňom hovorí Sväté písmo. Na počiatku Boh stvoril zem a všetky rastliny, zvieratá, vtáky a morské živočíchy. Prachu vytvoril prvého človeka a do nozdier mu vdýchol dých života. Prvý človek sa volal Adam. Boh povedal, nie je dobré, aby bol človek sám. Dá mu vhodnú spoločnosť. Odobral teda Adamovi rebro a vytvoril z neho ženu, Evu. Adam a Eva žili v Božej prítomnosti v prekrásnej záhrade, ktorú pre nich pripravil. Nazývala sa Eden. Boh sa s nimi v záhrade prechádzal a zhováral. A nebolo tu ani bolesti, trápenia a ani smrti. Boh povedal Adamovi, môžeš jesť zo všetkých stromov v záhrade, okrem stromu poznania dobrého a zlého. Ak budeš jesť ovocie z toho stromu, zomrieš. Satan sa rozhodol Evu pokúšať. Otrhla ovocie a zahryzla do ne. Ponúkla ho aj svojmu mužovi a aj on z neho jedol. Neposlušnosť Adama a Evy narušila harmóniu, ktorá v záhrade vládla. Súlad medzi mužom a ženou a súlad medzi nimi a Bohom. Muž bol odsúdený prežiť život v úmornej práci a žena v bolestiach rodiť deti a podriadovať sa svojmu manželovi. Ale Boh tiež slúbil, že jedného dňa plod ženy, jej vlastný potomok, rozšliape hadovi hlavu. V Svetom písme Boh, stelesnenie súcitu, hovorí o svojom zámere znovu nastoliť harmóniu a vrátiť svojmu dielu dôstojnosť. Časť svojho plánu zjavil prorokovi Abrahámovi. Abraham si Boha ctil a vážil. A Boh Abrahámovi slúbil, že ho požehná. A nielen jeho, ale Abrahámovým prostredníctvom aj všetky národy sveta. Jedného dňa Boh Abraháma skúšal. Žiadal od neho, aby mu obetoval svojho syna. Abraham vedel, že táto obeť je cenou za Boží prísľub bohatého potomstva a požehnania pre všetky národy. Dôveroval Bohu a počúval. Boh zvolal, Abraham, teraz už viem, že si ma ctíš, pretože si mi neodoprel ani svojho milovaného syna. Nedaleko Abraham zazrel barana a obetoval ho Bohu na miesto svojho syna.
To, že Boh zabezpečil barana namiesto Abrahámovho syna, bolo malou ukážkou jeho úžasného plánu. Plánu, ktorý zruší kliatbu hriechu a smrti a obnoví dôverný vzťah muža a ženy s ním samým. V Nazarete žila istá mladá dievčina. Bola zasnúbená mužovi, ktorý sa volal Jozef. Volala sa Mária. Pán je s tebou a veľmi ťa požehnal. Mária, neboj sa, Boh bol k tebe milostivý. Počneš a porodíš syna. A dáš mu meno Ježiš. Ale to nie je možné. Som predsa panna. Duch Svätý zostúpi a zatvorní ťa moc Najvyššieho. Dieťa, ktoré porodíš, bude sväté a bude sa nazývať Synom Najvyššieho. Aj Alžbeta, tvoja príbuzná, ktorú pokladali za neplodnú, vo svojej starobe počala syna a je už v 6. mesiaci. Pretože pre Boha nič nie je nemožné. Som služobnica Pánova. Nech sa stane tak, ako si povedal. Mária sa ponáhľala navštíviť svoju sesternicu Alžbetu. Alžbeta! Mária! Sesternica Mária! Oh, je to pravda. Ale ty si tá požehnaná medzi ženami. A požehnané je dieťa, ktoré čakáš. Čím som si to len zaslúžila, že ma prišla navštíviť matka môjho pána. Len čo som začula tvoj hlas, dieťa sa vo mne od radosti pohlo, poskočilo. Moja duša zvelebuje pána a srdce je plné vďaky, lebo Boh, môj spasiteľ, si na mňa spomenul a takto ma vyznamenal. Odteraz ma všetci budú volať požehnaná. Ježiš sa narodil v Betleheme, v malej maštali, pretože v dome príbuzných Jozefa a Márie pre nich nebolo miesto. Zástup anielov ohlásil jeho narodenie. Keď nastal čas na chlapcovú obriezku, dali mu meno Ježiš, čo znamená Boh zachraňuje. Jozef a Mária vzali dieťa do chrámu, aby ho kňaz požehnal. Keď som počula jej príbeh, vedela som, že Ježiš bude viac ako obyčajný prorok. Čo tým anjel myslel, keď nazval Ježiša synom Najvyššieho? Snáď si nemyslíš, že Boh mal niečo s nejakou ženou? Nie. Mária bola predsa panna. Ježišovo počatie to bol skutočný zázrak, dielo Božieho ducha. Boh môže všetko. Neveríš tomu? Vďaka svojmu zázračnému počatiu sa Ježiš narodil žene ako si ty či ja. Bol však o mnoho viac. Odvráťte sa od svojich hriechov, dajte sa pokrstiť a Boh vám odpustí vaše hriechy. Bol to sám Boh, kto ústami Alžbetinho syna Jána Krstiteľa hovoril tieto slová, keď v Jordáne krstil mužov a ženy. Ja vás krstím vodou. Ale príde niekto oveľa väčší, ako som ja. Ja nie som hodný ani mu rozviazať sandále.
on vás bude krstiť svätým duchom a ohňom. Vymláti pšenicu, očistí zrno od pliev a zhromaždí ho do svojej sýpky. Na Ježiša zostúpil Duch Svätý v podobe holubice a z neba zaznel hlas. Ty si môj milovaný syn, v tebe mám zaľúbenie. Po svojom krste Ježiš chodil po celom okolí a učil. A jeho slová potvrdzovali jeho moc. Syn. Áno, je. Ticho! Duch Pánov je so mnou, lebo ma poslal priniesť dobrú správu biedným. Poslal ma oznámiť, že zajatí budú prepustení a slepí znovu budú vidieť. A utláčaní budú oslobodení spod útlaku, lebo nadišiel čas, kedy Pán zachráni svoj ľud. Dobre hovorí. Dnes sa naplnili slová písma, ktoré ste práve počuli. Naplnilo sa písmo? Iba Mesiáš môže naplniť ten... Presvedč nás. Jeho slová mnohých udivili. A jeho zázraky mnohých priviedli k viere. To je ona. Zasa ju posadol. To je to. Ten učiteľ z Nazareta. Ježiš. Ahoj. Ahoj. Poď odtiaľto. Tu nemáš čo hľadať. Učiteľ, nechaj ju. Nestojí za to, aby si sa na ňu čo i len pozrel. Mária. Čo ťa je do nás, Ježiš z Nazareta? Vieme, kto si. Poslal ťa samotný Boh. Mlčte. Zlí duchovia. Vyjdite z tejto ženy. Ide sa jej dotknúť. Nie, svätý muž by to nikdy neurobil. Mária, dcéra Abraháma. Nič jej nie je. Žije! Je to zázrak. Kto je tento muž? Aj démoni ho poslúchajú. Je to zázrak. Je to zázrak. Ako to je možné? Ďakujem. Ďakujem. Thank you.
Od tej chvíle som sa stala jeho nasledovníčkou. Túžila som robiť to, čo sa páči Bohu. Roky mnou ľudia opovrhovali. No Ježiš mi vrátil dôstojnosť. Jeho moc zo mňa vyhnala démonov. Áno, tak to bolo. Safira. Dina, ty si počula Ježiša a bola si svedkom jeho zázrakov. Áno. Tak rozumieš, prečo som ho nasledovala. A nebola som sama. Boli sme vyhľadnutí telesne aj duchovne. A zúfalo sme potrebovali niekoho, kto nám ukáže cestu k Bohu. Po rokoch sklamania a ťažkostí už väčšina z nás nebola schopná ani dúfať. A Ježiš všade, kam prišiel, akoby rozdával nádej. Mladík, jediný syn vdovy. Mladý muž, vstaň. Prišiel medzi nás veľký prorok. Boh prišiel zachrániť svoj ľud. Ak milujete len tých, ktorí milujú vás, čo je na tom dobré? Veď aj hriešnici milujú tých, čo ich milujú. A ak robíte dobre tým, ktorí robia dobre vám, prečo by ste za to mali získať požehnanie? Veď to robia aj hriešnici. Fuj, dotkol sa jej. Prečo sa s ňou vôbec rozpráva? Teda... Milujte svojich nepriateľov. Neublížte im. Požičiavajte, ale nezištne. A dostane sa vám veľkej odmeny. Stanete sa deťmi svojho nebeského Otca, pretože je láskavý aj k nevďačníkom a zlým. Buďte milosrdní, tak ako je milosrdný váš Otec. Ježiš učil, že Boh ani k najväčším hriešnikom nepristupuje ako k nepriateľom, ktorých treba zničiť, ale ako k strateným ovečkám, ktoré chce nájsť, zachrániť a vrátiť do svojho stáda. Nevedeli sme, že Ježiš si váži a miluje aj tých, ktorými sme po stáročia pohrdali, lebo sú iní ako my, majú inú farbu pleti a iné zvyky a tradície než my. Kým sa jedného dňa nerozhodol ísť cez Samáriu. Kto je tá žena? Všetci sa od nej odvracajú. Samaritánka. Nestačí to? Pohnite sa, chceli sme niečo kúpiť pod zub. Nemôžeme majstra nechať hladovať. Dáš sa mi napiť? Si predsa Žid. A ja som Samaritánka. Ako to, že ma prosíš o vodu? Keby si vedela, čo Boh dáva, a kto ťa to žiada o hĺd vody, ty by si jeho prosila a dal by ti životodarnú vodu. Pane, nemáš nič, čím by si ju nabral. A studňa je hlboká. Ako sa chceš dostať k vode? Túto studňu nám dal náš praotec Jákob.
vypili z neho jeho deti, aj všetky jeho stáda. Snáď nechceš tvrdiť, že si viac ako on. Všetci, ktorí pijú z tejto vody, znova budú smední. No ten, kto pije z mojej vody, už nikdy nepocíti smet. Lebo moja voda bude pre ňoho prameňom večného života. Pane, daj sa mi z nej napiť. Potom ma už nebude smediť. A už sem nebude musieť chodiť ťahať vodu. Choď po svojho manžela a vráť sa spolu s ním. Ja nemám manžela. Povedala si pravdu. Nemáš manžela. Bola si vydatá za piatich mužov. A ten, s ktorým teraz žiješ, vlastne nie je tvojim manželom. Povedala si mi pravdu. Vidím, že si prorok, pane. Moji samaritánski predkovia uctievali Boha na tamtom vrchu. Ale vy, Židia, tvrdíte, že Boha treba uctievať v Jeruzaleme. Ver mi, žena, že príde ten čas, kedy nebudete uctievať Otca ani na tamtom vrchu, ani v Jeruzaleme. Vy, Samaritáni, vlastne ani neviete, koho uctievate. Ale prichádza čas, vlastne už je tu, keď v moci Božieho ducha ľudia budú uctievať Otca, ako si to zaslúži. A tiež spôsobom, akým si to praje. Boh je duch a len v moci jeho ducha ho ľudia môžu uctievať tak, ako si to naozaj praje. To je tá žena. A zhovára sa s ňou. Vie vôbec, kto to je? Ja viem, že Mesiáš isto príde. A keď príde, tak nám všetko povie. Som to ja. Ukážem vám muža, ktorý vedel všetko, čo som kedy urobila. Poďte. Čo keď je to Mesiáš? Mesiáš? Sľúbený Mesiáš? Nie, to isto. Poďte so mnou, poďte. Poďte. Učiteľ, priniesli sme ti niečo jesť. Mám potravu, o ktorej vy neviete. Niekto mu niečo priniesol? Mojou potravou je vykonávať vôľu toho, ktorý ma poslal a dokončiť prácu, ktorou ma poveril. Obilie už dozrelo a žatva sa môže začať. Pozri sa, koľko ľudí sem ide. Týka sa to aj Samaritánu? Ľudia z mesta prišli za Ježišom a prosili ho, aby u nich zostal a učil ich. Ostali sme tam 2 dni a mnohí Samaritáni v neho uverili. Kto z vás si vie predĺžiť život, aj keď sa on trasie? Ak nedokážete takú drobnosť, na čo sa trápiť pre to ostatné? Všimnite si ľalie, ako rastú. Nepradú ani netkajú. No ani Šalamún na vrchole slávy nebol odetý ako každá z nich. Ak Boh takto oblieka trávu na poli, ktorá dnes je a zajtra ju spália, o čo istejšie je, že zaodeje vás. O, vy maloverní. Pomôž nám viac veriť. Stačí viera ako horčičné semienko. Ak poviete tomuto morušovníku, vytrhni sa aj s koreňmi a presad sa do mora, poslúchol by vás. Určite príde aj pokušenie zhrešiť. Ale beda tomu, skrze koho prichádza.
Lepšie by bolo, keby mu priviazali kameň na krk a hodili by ho do mora, než aby zviedol jedného z týchto maličkých. K čomu by som prirovnal Božie kráľovstvo? Poviem to takto. Muž na svojom poli zasadil horčičné semienko. Semienko vyklíčilo a vyrástal z neho strom. A na jeho konároch si nebeskí vtáci urobili hniezda. Ozaj neviem, o čom hovorí. Prečo ješ a piješ s vyberačmi daní a inými hriešnikmi? Hriešnikmi? Zdraví nepotrebujú lekára, potrebujú ho chorí. Neprišiel som vyzvať spravodlivých na pokánie, ale hriešnikov. Keby som sa len dotkala jeho rúcha, vyzdravela by som. Kto sa ma dotkol? Kto si sa ma dotkol? Pocítil som, že zo mňa vyšla sila. Som sa ťa dotkla. Celých 12 rokov krvácam. Minula som na lekárov celý svoj majetok a nič. Ale keď som sa dotkla tvojich šiat, vyzdravela som. Dcéra, tvoja viera ťa uzdravila. Choď v pokoji. Ďakujem. Povedal jej dcéra? Áno. Povedal to, že niektorá podľa zákona bola 12 rokov nečistá. Videl jej hanbu a vrátil jej česť. Sama neviem, čo uzdravuje viac, či Ježišova moc, alebo jeho súcit. Neboj sa, maličké stádo, lebo otcovi sa zapáčilo dať vám kráľovstvo. Predajte, čo máte, a peniaze dajte chudobným. Urobte si mešce, ktoré sa nezoderú. A uchráňte si svoj poklad, ktorý je v nebi, kde nikdy z neho neubudne. Lebo tam ho neukradnú zlodeji. Mole ho nerozožerú. Tam, kde je vaše srdce, tam je aj váš poklad. Žena, si uzdravená z tvojej choroby. Pozrite sa. Pozrite sa, je zdravá. Je to zázrak. Pozrite sa, je vyliečená. Poďte, presvedčte sa. Ďalší zázrak. Pánovi, pánovi buď chválený. 18 rokov. Nech ťa Boh ochraňuje, rabi. 6 dní v týždni je určených na prácu. Príďte sa dať uzdraviť v jeden z nich. Ale nie v sobotu. Vy pokrytci! Neodvezuje každý z vás svojho vola či osla a nevedie ho napojiť aj v sobotu? A táto dcéra Abrahámova, ktorú Satan celých 18 rokov držal vo svojich putách, by v sobotu nemala získať slobodu.
prostitútka je to! Učiteľ, túto ženu sme pristihli priamo pri hnusnom smilstve. Mojžišov zákon prikazuje, že takéto ženy majú byť ukameňované. Ukameňovať! Ukameňovať! Smrť! Ukameňovať! Čo si ty myslíš? Učiteľ, máme výpovede dvoch svedkov. Ako s ňou máme naložiť? Kto z vás nikdy nezhrešil, nech prvý do nej hodí kameň. Žena? Kde sú všetci? Nikto z nich ťa neodsúdil? Nikto, pane. Ani ja ťa neodsudzujem. Zanechaj hriešny život. Nič nevidím. Poď na koňa. Teraz vidíš? Vidím Ježiša. Popiera zákon. Rozsievač vyšiel na polesia. Porušuje sobotu. Ako rozhadzoval zrno. Baví sa s hriešnikmi. Ak mu dovolíme takto pokračovať, ľudia mu uveria a rímska vrchnosť proti nám zakročí a zbúrajú náš chrám. Zatiaľ sa im nepodarilo Ježiša chytiť do pasce, ani odradiť jeho nasledovníkov, ale rozhodli sa urobiť všetko preto, aby sa nemohol verejne vyhlasovať za Mesiáša. Napokon našli človeka, ochotného ho zradiť. Ježiš sa aj so svojimi učeníkmi často chodil modliť na Olivový vrch. V tú noc ho očividne niečo veľmi trápilo. Prečo spíte? Vstaňte. A modlite sa, aby ste neupadli do pokušenia. Judáš. Prečo boskom zrádzaš syna človeka? Pane, mám na nich udrieť mečom. Zatknite ho! Prestaňte! Choď. Prišli ste po mňa s mečmi a kopiami, ako by som bol zločinec. Denne sme sa stretali v chráme a tam ste sa ani nepokúsili zatknúť ma. Ale toto je vaša hodina, keď vládne moc temnoty. Z
Zatknite ho! Zradil ho priateľ? Jeden z nasledovníkov? Niekto, koho sme všetci poznali a dôverovali sme mu. Dobre, ho strážte. V tú noc sa mu vojaci posmievali a bili ho. Kto ti vrazil? Hádaj. Prorokuj. Kto ti vrazí ďalšiu? Prestaňte s tým. Povedal som prestať. Predpeďte ho pred radu. Povedz nám, naozaj si ty Mesiáš? Ak vám to poviem, aj tak mi neuveríte. A keď sa ja vás niečo spýtam, neodpoviete. Ale odteraz bude syn človeka sedieť po pravici všemohúceho Boha. Takže ty si Boží syn? Ty si to povedal. Toto je rúhanie. Aké ďalšie svedectvo ešte potrebujú? To dal právo. Že by ste počuli, ako sa rúha? Na vlastné uši sme počuli, čo povedal. Smrť! Nič iné si nezaslúžite! Smrť! Odveďte ho k Pilátovi. Áno, Pilátovi. Tak ho odviedli k rímskému miestodržiteľovi, k Ponskému Pilátovi. Bezohľadný vládca Pilát mal na svedomí ukrižovanie tisícov ľudí. Čo toto má znamenať? Čo chcete tak zavčas? Pristihli sme ho ako hucká ľudí. Rovno pred chrámom podnecoval k vzbure. Uznali sme ho vinný. Navádza ľudí, aby neplatili dane cisárovi. Vyhlasuje sa za Mesiáša, za kráľa. Za kráľa? Si naozaj kráľ Židov? Ty to hovoríš. My nemáme kráľa. Podľa zákonov, ktorými sa riadíme, musí zomrieť, pretože sa vyhlásil za Božieho syna. Nespravil nič, za čo by si zaslúžil smrť. Takže ho nechám zbičovať a prepustím ho. Ak ho prepustíš, tak si nectíš cisára. Jeho ukrižujú! Ty, zbičujte ho! Vyhlasuje za kráľa, neuznáva cisára. Yeah.
Ustupte! Že nevedia, čo robia. Či snáď nie si Mesiáš? Zachráň seba aj nás. Nebojíš sa Boha? Dostali sme rovnaký trest ako on. Ale on neurobil nič zlé. Myslí na mňa, keď prídeš ako kráľ. Sľubujem ti. Určite budeš v raji. So mnou. Na poludnie obloha stemnela na celé 3 hodiny. Otče. Do tvojich rúk vkladám svojho ducha. Sláva Bohu na výsostiach. Toto bol určite čestný a statočný chlap. Istý spravodlivý člen najvyššej židovskej rady nesúhlasil s Ježišovým odsúdením. Volal sa Jozef z Arimatie. Získal od Ponského Piláta povolenie, aby skôr ako zapadne slnko a začne sa sobota, mohol Ježišovo telo uložiť do neďalekej hrobky. Prepáč, prosím. Sprevádzame telo nášho pána. Všetci sú vítaní. Ale poďte. Začína sa sobota. Prečo ho zabili? Ak ho poslal Boh, prečo im to potom dovolil? Aj ja som sa to pýtala. Ježiš mal moc nad zlými duchmi. Dokonca aj mŕtvi ho poslúchali. Nemohol to zastaviť.
3 roky som ho nasledovala v nádeji, že je tým zasľúbeným mesiášom. Ale už ho viac niet. Čo bude teraz so mnou? To je smutný príbeh. Ale má úžasný koniec. V nedeľu skoro ráno, tretí deň po Ježišovom ukrižovaní, sme sa vrátili k hrobke s vonným korením, aby sme pomazali jeho telo. Niekto odvalil kameň. Peter, Jakub, Ján, počúvajte. Niekto odvalil kameň. Vošli sme dnu a zistili sme, že telo nášho pána je preč. Niekto odniesol pánovo telo, ale nevieme, kam ho ukryli. Čože? Pánovo telo zmizlo? Choď, sám sa presvedč. Po tom, čo Peter zistil, že hrobka je prázdna, vrátil sa k ostatným učeníkom. Ale ja som bezradne ostala pred ňou stáť a plakala som. Museli ho vziať vojaci. Alebo farizei. Zničili všetku našu nádej. Mohli nám nechať aspoň jeho telo. Žena, prečo plačeš? Odniesli telo môjho pána. A neviem, kam ho ukryli. Žena, prečo plačeš? A koho hľadáš? Pane, ak si ho ty odniesol, povedz mi, kam si ho dal a ja pôjdem a vezmem ho. Mária. Učiteľ! Nedotýkaj sa ma, lebo som ešte nevystúpil k otcovi. Pane, ty žiješ! Choď a povedz to môjim bratom. Ty si na nás nezabudol. Boh nás neopustil. Povedz im to. Videla som pána. Videla som Mesiáša. Skutočne ožil? Áno. Ako? Smrť ho musela pustiť. Tak prečo musel zomrieť? Aby porazil smrť. Oh, vtedy som tomu tak nerozumela. Ale potom sa nám niekoľkokrát zjavil. A učil nás. Stovky rokov pred Ježišovým príchodom biblickí proroci predpovedali, že zasľúbený Mesiáš bude trpieť. Izajáš napísal: On však bol prebodnutý za naše hriechy, zdrvený za naše neprávosti. Trest, ktorý nám priniesol pokoj, spočinul na ňom a jeho ranami sme uzdravení. Prorok Mojžiš vyhlásil: Každý, kto visí na dreve, je Bohom prekliatý. Keď Ježiš zomrel na kríži, vzal na seba naše prekliatie, moju kliatbu, hriech a smrť.
Jeho obeď a zmrtvých stanie nás oslobodili z osídiel zla. Zachránili nás z moci temnoty a vytrhli zo života strachu a hanby. Toto požehnanie slúbil Boh nášmu predkovi Abrahámovi, keď vyhlásil, že skrze neho budú požehnaní všetci ľudia na zemi. Všetci ľudia? Teda aj ženy? Ježiš ma oslovil, dcéra Abrahámová. Ty si výnimočná dcéra. Dcéra, ktorú chce požehnať ako ženu, ktorú uzdravil z 12-ročného krvácania. Alebo ako mňa. Žiadna z nás nemusí žiť v strachu či v hanbe. Už nemusíme mať pocit, že nás prehliadajú, nemajú za nič. Veď sám Ježiš povedal. Duch Pánov je so mnou, lebo ma poslal priniesť dobrú správu biedným. Poslal ma oznámiť, že zajatí budú prepustení a slepí znovu budú vidieť. A utláčaní budú oslobodení spod útlaku, lebo nadišiel čas, kedy Pán zachráni svoj ľud. Ježiš sa dotýkal ľudí, aj žien poznačených chorobou, aj keď takých sa mnohí stránia. On ich uzdravoval. Učil deti, mužov a ženy, bohatých aj chudobných, spravodlivých aj hriešnikov. Prinavrátil im dôstojnosť a preukazoval im svoj úžasný súcit. Uzdravoval ľudí. Vyháňal démonov, oslobodzoval mužov, ženy aj deti z pút satana. To je dôkaz jeho sily a moci nad zlom aj nad každým duchom. Ježiš vzkriesil rodičom ich synov a céry, čím ukázal, že má moc dokonca aj nad smrťou. A hoci satan a zlí duchovia verili, že zvíťazili, keď ho pribili na kríž, Ježiš triumfálne vstal z mŕtvych a zvíťazil nad mocnosťami zla a smrti. Takže naozaj bol Mesiáš? Len zasľúbený Mesiáš, ktorého poslal sám Boh, mohol vykonať všetky tie zázraky, ktoré Ježiš robil. Ale niekto taký súcitný a mocný a vierohodný ako Ježiš si zaslúži našu dôveru a oddanosť. Keď Boh stvoril svet, vytvoril muža a ženu, aby žili v jeho prítomnosti a prežívali s ním radosť. Ale my sme mu neverili a neposlúchli sme jeho príkaz. Tento hanebný čin nás oddelil od Boha a narušil tiež blízky vzťah medzi ženou a mužom. A ľudstvo v tejto neposlušnosti pokračovalo. V Biblii čítame, nie je nikto, kto by nezhrešil. Dôsledkom hriechu je smrť a oddelenie od Boha. Ale Boh sa nezmieril s tým, že by sme ostali odrezaní od Neho a Jeho lásky a žili v hanbe a strachu. A tak, ako sa postaral o baránka, ktorý zomrel na miesto Abrahámovho syna, Boh poslal Ježiša, aby zomrel na miesto nás. Ježišov život, smrť a vzkriesenie znovu obnovili vzťah medzi Bohom a tými, ktorí sa obrátia a idú za ním. A tento blízky vzťah s všemocným Bohom sa neskončí aj napriek tomu, že zomrieme. Keď zločinec na kríži zomieral, uveril v Ježiša a Ježiš mu slúbil, určite budeš v raji so mnou. Tí, ktorí dôverujú Ježišovi, uniknú pred večným zatratením a budú žiť s Bohom na veky. Ako? Budú ho s dôverou nasledovať. Mňa nemôže prijať. Prijal Máriu aj mňa. Ako to dosiahnuť? Dôveruj mu. Pros ho. Zhováraj sa s ním. Bože, môj Otec v nebi,
Si svätý a spravodlivý. Ďakujem, že ma miluješ. Zhrešila som proti tebe. Vďaka, že si poslal sľúbeného Mesiáša Ježiša, aby zničil prekliatie hanby a viny. Ďakujem ti, že si za mňa zomrel. Chcem nasledovať môjho živého záchrancu. Ďakujem ti za odpustenie a tiež za to, že si ma prijal. Amen. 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 Ďakujem. Ďakujem ti. Ježiš povedal: Moje ovečky počujú môj hlas. Poznám ich a oni idú za mnou. Pozná ťa Rivka. A miluje ťa. Toto je začiatok večného vzťahu, ktorý pevnie, čím sme mu bližšie a viac mu veríme. Rastieme, keď sa riadíme jeho slovom. Keď sa k nemu s dôverou modlíme. A sme s tými, ktorí ho tiež nasledujú. A rozprávame o ňom iným, majúc na pamäti jeho slová. Nech vás Boh žehná a chráni. Daná mi je všetka moc na nebi i na zemi. Choďte teda a učte všetky národy. Krstite ich v mene Otca, Syna a Ducha Svätého. Učte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. Ja som s vami stále, a to až do skonania sveta. Videli ste Ježišov príbeh a tiež to, ako jeho dotyky menili životy ľudí. Mária Magdaléna je jednou z miliónov žien, ktoré v Ježišovi z Nazareta našli svojho spasiteľa a pána. Videli ste, ako sa Rivka rozhodla stať jeho nasledovníčkou. Možno by si to chcela urobiť aj ty. Toto sú slová, ktoré sa môžeš modliť. Bože, môj Otec v nebi, si svätý a spravodlivý. Ďakujem, že ma miluješ. Zhrešila som proti tebe. Vďaka, že si poslal sľúbeného Mesiáša Ježiša, ktorý prijal trest za moje hriechy. Ďakujem ti, že za mňa zomrel. Chcem nasledovať môjho živého záchrancu. Ďakujem ti za odpustenie a za to, že si ma prijal. Amen.